Slovenský film, nestáva sa často, že by sme o takomto niečom hovorili, ale myslím, že nastal čas, pretože Červený kapitán je jeden z tých najočakávanejších slovenských filmov za poslednú dobu. Možno by som ešte povedal jeden, ale bojím sa. A film pojednáva o dobe, ktorá nám je veľmi blízka, a to je doba spred niekoľkých rokov, to znamená Federácia, rok 1992. Rok, kedy sme boli vlastne na priesečníku dvoch veľkých etáp. Tu v popredí v príbehu vystupuje inšpektor Kraus, ktorý vyšetruje vraždu kostolníka, ktorý mal zatlačený klinec do hlavy. Čiže nemoc ľúbezný odchod z tohto sveta a jeho vyšetrovanie ho zavedie až na kraj jeho síl, kedy sa musí konfrontovať so zločinmi Eštebe, čiže so zločinmi starého veku. Takže ten film aspoň príbehovo znie, ako by mal teda čo podnúknuť, znie to veľmi temno. Film chce byť zároveň žánrovkou, to znamená, chce byť istým kriminálnym thrillerom a chce sa práve inšpirovať americkým filmom, ktorý túto žánrovkou vláda. Takže k pozitívam, aby som to takto mal zhrnúť, patrí určite obdobie, do ktorého je ten príbeh zaradený, to znamená rok 92 Federácia, hej, kedy sme vyčkávali ticho, čo sa ešte stane s našou spoločnou krajinou ďalej. Veľmi autenticky pôsobí zaradenie, to znamená, že naozaj veríte tým ošarpaným omietkám, veríte tým starým policajným autám, veríte tomu, že sa všetko akoby rozpadá za pochodu. Takže určite bod možno je teda dva za autenticitu. Máme tu slovenský film po dlhej dobe, ktorý hovorí o nejakom historickom období s tým, že naozaj to vyzerá, že nestal 5 korún, ale že naozaj veľa prostriedkov šlo práve do tej autenticity, takže naozaj veríte všetkému, čo vidíte. A to je už len jeden z prvých dôvodov, prečo by si ten film teda mali vidieť. Druhý veľký plus sú podľa mňa aspoň herecké výkony. Či už to bol hlavný herec, ktorého hral poľský herec, alebo či už to bol Geisberg, alebo Oldřich Kaiser, a hlavne teda Suchanek, ktorý naozaj sa tam strihol veľmi kvalitný herecký výkon a dobrú úlohu. Takže českí herci, slovenskí herci, samozrejme Zuzana Kronerová a aj samozrejme poľský herec hlavnej úlohe, ale dostávame sa k záporom. A prečo ten film, som povedal, neprekročí ten prach takého priemeru. A to sú dve dôležité položky. Prvá vec, aby to fungovalo ako thriller, ako krimi, aby to vyzeralo ako žánrovka, aby to vyzeralo ako napínavý film, ktorého sila spočíva v napätí, je technická stránka. Technická stránka v zmysle, ako to je nakamerované, ako to je nastrihané a aký to má tá montáž je taká priateľná, taká okľúbivá. A druhá vec, ktorá v tom filmu ubližuje, je ten scenár. Scenár, ktorý dosť silne nevyužil predlohu, Dominikov Dánov predlohu. Takže teda technická stránka. Mal som občas pocit, ako keby ten film mal na starosti točiť nejaký mladý študent, ktorý videl strašne veľa postupov v rôznych iných filmoch a chcel dať všetky do jedného. Bez ohľadu na to, či sa tam hodia alebo nehodia. A takisto bude to strašná obsesia, až taký fetiš na podhľady. Podhľad to je, keď skrátka chcete zdôrazniť veľkosť nejakej situácie, veľkosť nejakej postavy, dôležitosť nejakej postavy. Nadužívaný jak fras. Máte tam obyčajnú posranú scénu s jedným dialogom. Jedna dialogová scéna je natočená tak prihorete prekomplikovano, že miestami som mal pocit, že oni strihajú z jednej veľkosti záberu na druhú veľkosť záberu, ktorá je úplne rovnaká. Takže na čo taká montáž? Na čo montáž, kedy dáva nejaký experimentálny super záber z hora, keď to nejak zvláštne symetricky zoraďuje ten záber, keď sa prakticky nič extra v tom zábere nedeje. Mám jeden dialog a aj proste slajdy rôzne, približenia, oddelenia, zoom in, zoom out. Tak to nie je. Jednoznačne, keď neviem, či kameraman alebo strihač, alebo ten režisér, ktorý to nakázal, vedel, čo vlastne to chcelo povedať okrem toho dialogu, ktoré to neoznie, lebo z toho, čo som videl, som mal obrovský chaos v hlave. A všetko to začalo od 20. minúty.
tieto prekomplikované montáže a to je jedno. Alebo použitý vertigo efekt. Vertigo efekt to je kombinácia jazdy kamery a transfokácie. To znamená zoom in alebo zoom out. Toto znie dobre, ak chcete budovať napätie, ale nie vtedy, keď to oni použili. To znamená auto v poli a robíme vertigo efekt z nejakej prdele, hej. Takže podľa mňa absolútne nefunguje. A ak máte napínavé scény, kedy by sa mohlo veľa strihať, má byť nejaká akcia, tak túto strih slúžil na to, aby zakrýval akciu. Aby niečo urýchlil, prípadne aby niektoré rany, ktoré si protagonisti vymeniajú, aby ste nevideli. A nebol som karchastov v tej strane nadšený. Takže technická stránka, ten film chce vyzerať ako americká žánrovka, ale nevie, ako to spraviť. Samotný príbeh samotný bol fajn. S vyšetrovaním starých kauz z CŠTB a teraz bývalého socializmu. Hovorím, táto celá lajna môže viesť celý film. Na druhej strane je zlyháva, ak scenár a ak dramaturgia toho príbehu je nesúrodá a je veľmi chaotická. Veľakrát si budete hovoriť pri filme, počkaj, prečo táto postava ide teraz tam? Počkaj, prečo on teraz sa rozpráva? Počkaj, nerozumiem, teraz on akože ide proti nemu, alebo... A celý film sa toto budete pýtať. Ako náhle sa bude deť zauzlovať, o to viac to bude chaotickejšie. Čo je blbosť, lebo čo je problém, pretože keď zložitý príbeh vám nevedia scenáristi, traja mimochodom, jeden bol režisér, nevedia príbeh, ktorý je teda zložitý, nejakým spôsobom streamline, ako sa hovorí, trošku ho zjednodušiť, alebo trošku lepšie vypovedať, tak budete sa pýtať stále otázky, ktoré by vám film teda na ktoré by mal film sám odpovedať. A nie sú to otázky, čo bolo hlavnou myšlienkou, a je to otázka, počkaj, čo sa teraz deje? Takže režisér Michal Kollár na jednej strane ako film ukočíroval po stránke vizuálnej autenticity, tak na strane druhej zlyhal, ako niekto by mal úspešne tento projekt našoférovať do nejakého zrozumiteľnejšej podoby. Má za sebou niečo odpísané, má za sebou niečo odprodukované, toto je jeho režisérsky debut. Na slovenské pomery znovu je to imitácia, ktorá zlyhala na tom, aby ten film vyzeral ako film a vyzeral ako žánrovka. Ono nestačí, ak máte len dobrú tému, nestačí, ak máte len dobrý námet, ale ak to nedokážete dokopať do cieľa, no vyznie z toho, že ten film spada do šedého premiéru. A je to smutné. Je to veľmi smutné, pretože v tom filme bolo utopených veľa peňazí a najmä bola tam veľká spolupráca najmä z Čiech a samozrejme Poľska. Maciej Štúr, tak sa volá hlavný herec, ktorý hral hlavného predstaviteľa, vyšetrovateľa Krausa. Mal čo povedať, ale znovu, robil sa veľa kompromisov pri koprodukcii a dopadlo to tak, že Poliak zahral hlavného predstaviteľa. A čo to znamená v konečnom dôsledku? Že bol nadabovaný. Našťastie nebolo to hrozný dubbing ako v jednom extrémnom filme, ktorý sa bojím hovoriť na hlas. Ale stále videli ste, že proste ten lip sync tam proste nebol. Občas mu slova uchádzali. Podľa mňa veľa stratených bodov. Na druhej strane je fajn vidieť konečne slovenský film, ktorý vyzerá ako film a nevyzerá ako 1,5 hodinu dlhá televízna adaptácia nejakého seriálu Burlivé víno. Hej? Ako nás čaká o pár dní. Ale odporúčam všetky tento film napriek tomu, čo som povedal. Už len preto, aby ste išli podporiť slovenský film pár eurami. Tento film si zaslúži podporu a nie je to zlý film, to nehovorím, ale sú tam veľké medzery, ktoré tomu filmu ubližujú. Ale hovorím, veľa dobrých hercov, českých hercov, slovenských hercov a aj teda hlavný poľský herec, takže pre mňa Michal Kollár, pán režisér, bol to fajn a to ešte ďalej. A pre vás divákov, Topok Film Review, máte sa fajn.